nového videa a dneska tak si zahráme tento Tower Defense a ináč, keď pôjdeme hrať, tak chcel som vám povedať, že ešte keď chcete, lebo mám dosť peňazí, keď chcete, aby som si kúpil tohto, tak tak dávajte odber. Ale keď nechcete, aby som si ho kúpil, tak dávajte like. Tak dávajte like na toto video. A tak dobre ľudia, a ideme do nejakého svetu. Do tohto svetu. Poďme tu. Pôjdem do tohto svetu, dám si vojakov ako vždycky. Tak dobre ľudia, budem mať túto. Takýto svet som nemal nikdy. Tak dobre, aspoň si vyskúšam nový svet. A keby to bolo pole. Tak dobre ľudia, teda už tu chodia zombíci a musím dávať hore fajku, aby som mal peniaze. Tak dobré auto môžeš ísť. No už ide. To zvládne ako vždycky, dokým nepôjdu madry. Toto asi nezvládne, ale ja mu verím. To sa buglo. Už sa mi to odbuglo. Dobre, prežilo to. Teraz pôjde ďalšie auto, tak poď auto. To je už Wave 3, to som nevedel. Kamo, koľko zombíkov ide. Veď to auto to dá. Podľa mňa, nesklame ma. Jasne, že to dá. Dobre ľudia, tak vyupgradím si. Škoda, moje auto vybuchlo tesne pred koncom. No ale tak je ďalšie auto, to nevadí, aspoň sa opravil. No, tak čo má teraz robiť? Jasné, že si idem vyupgradiť. A teraz tak budem čakať, keď vlastne auto porazí, aby sa mi produkovali peniaze. No, dávali peniaze. To auto, aby mi dávalo peniaze. Lebo zabíjam zombíkov. A vlastne tá hra je o tom, keby ste nevedeli, že tá hra je vlastne o tom, tam vlastne, keby ste nevedeli, že v tejto hre vlastne si kúpujem vojakov a auta a také veci. A sú moc drahé, ale máš aj na začiatku nejakých otvorených zdarma. No a vlastne ty chrániš svet pred zombíkmi a neviem, prečo to tak je. Prečo chrániš, ale veď to je normálne, že chrániš svet pred zombíkmi. To je normálne. Toto auto to musí dať. Dobre, dalo to. To auto má veľkú pochvalu. Teraz znova zabíja. Mám ešte peniaze na jedného, tak si ho sem položím. Ale vyupgradiť nemôžem. Tu mám 2 stanice aut. A ináč, keby ste nevedeli, tak mám tohoto nového. Vidíte ho aj tuto. Počkajte. Aj tu ho vidíte. Vyupgradím si ho. A takto teda vyzerá. A položím si radšej tohto. Komandela. Či ak sa volá? Áno, komandel. Tak. Vyupgradím. No, tak dobre. Títo sú dosť silní. Ale strašne málo na to potrebuješ, aby si... A ináč, keď je nejaký naspidovaný boss, tak oni ho môžu tak spomaliť, lebo mu vybijú baterky. To je vtipné. No vlastne musím si vyupgradiť, musím počkať, lebo 400 musí mať 500, ok, bože. Dám destroy week. Jasné. Jasné, policajt.
Chválim ťa. No, ešte strieľaj, ešte máš čas. Skúsim si dať jedného sem. Tu mám miesto. Ja môžem mať iba 4, to som zabudol. To je divné. Jasné, yes. Ešte zapnem Destroy the Weak. Tak zapnem. Čo to on hovorí? Neviem. Počkajte. Dobre. Ide tento boss. A zase si dám ľahkého. Obe ľahký. A viete, prečo si dám vlastne povel bossa? Lebo som vlastne jeden. Veď som iba jeden. A prečo by som inak bával si druhého bossa, keď som iba jeden? Kámo, aký sú? Toto mám, tohto. Ešte tohto si musím vyupgradiť. Mám tuto takéto stanice a neviem prečo tieto maličké, také čo sa tu otáčajú, nestrieľajú. A som kebyže jeden hit im ubierajú, alebo... Tak to je bolo dobré. Jasné, peniaze si zoberiem, tie potrebujem. No tak ešte nemám. Ešte jednu stanicu by som si dal. Tak túto si ju dám. Dobre. Ešte to ma nebugne. Dobre. To porazíme tohto slow boss, pomalého bossa, keby ste nevedeli. Dobre. Dám Destroy the Weak. Počkajte. Aj som nepočul. My stále neporazili toho bossa, tak teraz ho dáme. Dúfam. Koho máme ešte tohto hide bossa. Schovávací boss. Neviem, prečo oni dali. Ale tie autá dajú. To musia. Keď nedajú, tak budú naštvaní. Toto auto, no už ho dali. Teraz bolo Destroy the Weak, to som počul. Dobre, budú chodiť už tak, ale to je divné, prečo je tuto hore pripevnená väža. Veď má spadnúť. A nech som aby spadla. Ešte nemám peniaze na neho. Za chvíľku dám asi Destroy the Weak. Dobre, ďalšie. Destroy the Weak. Dám bomby. Podali tatko. Neviem, prečo ten tank je taký. Tento, pozrite sa, Speed Boss. Poďte sa, ako spomalia. No. To je jedno. Lebo vtedy, keď som vlastne hral, to som už videl, keď ste to nevideli, tak si to pozrite určite, aby ste videli prvú časť, toto je druhá časť. No tam som vás oklamal, lebo som ten boss, čo bol teraz, ten zrýchlený boss, čo tu teraz išiel, takto, bežal. No tak na ňom som v tom prvom skončila, teraz pôjdem totálne, že toho reálneho bossa vám ukážem, lebo aj hore, tu to vidíte. Vtedy som vás oklamal. Prepáčte, ja som vás oklamal. Ale tak nechcel som strihať dlho, tak... Už to som 10 minút. No, tak dobre. OK, to skončí. Už iba 3 waveky. To bude ešte niekoľko minút. Podľa mňa 3 minúty. Hide boss! Dobre. Kamo,
im si vyupgradiť tohto. Keď si ho vyupgradím na maximum, tak pôjdu také tanky. No. A pojďte sa, to vy môžem aj pustiť. Pozrite sa na nich. Pojďte sa. Takéto dve isté tanky chránia tento jeden veľký tank. To sú také isté tanky, len silnejšie. No, áno, silnejšie. Pustil som bombu. Pum. Poďte ako spomalil. To. Možno ste to videli. Poďte sa. Takto vyzerá ten boss, ktorý mal byť na konci. Totálne na konci. Ježiši, to čo sa deje? Poďte sa na to. Takto vyzerá, toto aj máte. 25 waveka, už 11 minút. Takto to vyzerá. Musíš si vyupgradiť na maximum. Vydám destroy the weak, tanky. Tak to už nedočiahne destroy the weak. Či čo to je za komandela? Tak to ešte buchnem. Aj takto. No a vlastne tak. Kámo, musíme ho dať. Pum, yes. No poďte tanky. Škoda. Posunite sa. Dobre. Pozrite sa na tento tak. Jaký je perfektný. Yes. My sme už porazili. Super. Vyhrali sme. Jupi. Takže ľudia, vidíte, vyhrali sme. A ináč, keby ste nevedeli, tak keď som vám na začiatku hovoril, že keď chcete, aby som si kúpil tohto, čo je tu na obrázku, ten, čo má tú diskotéku, tak dávajte odber a keď nechcete, tak dávajte like. No, ešte vám ho ukážem, ale musím sa mi to načítať. No, tak, kedy to bude? Počkajte. Na items, na vojakov. Stále na ňo nemám. Ale keď chcete, aby som si ho kúpil, tak dávajte odber, a keď nechcete, tak dávajte like. A ja sa s vami učím a dávajte like a odber a čus.